7 a 4 sú katovácie. Takže treba 2-3 týždne a bude 10 a z toho bude 8 a už bude katované. Amen. Smejú z toho, oni piču vedia v tom reči. Oni si myslel, že ako generál nemáš prehľad, víš o to? Ani kokos môžeš. Bože, daj mi nejaký Peťo, konečne sa priznaj. Koľko máš mulťakov? Koľko? Priznaj sa, tu sa priznaj, do kamery multiúterový, šikovno. Ak si teplý, sám si ho. Že to, ak si teplý, tak mi stačí. Ak si teplý, tak mi stačí. Hýbaj rukami. A ináč refrák, to dáva rozum. Ak si teplý, hýbaj rukami. Ak si teplý, hýbaj rukami. Ale opustí. As Destroyer. I tak sú prostí, jak malý slády. Na tom koncerte, pičo, vole, si skákal pred tým pódium, že hello, hop, a kurva, cítil som sa zazané, a pôjď doma, 25 cm, a osenie už sa nebylo, Peťo, toto bol chlap. Nezabij si prst odjebať. Toto bol hlas. Len mi to nestrel do oka, nech. Daj sem, Peťo. Defnite sa teda. Alebo tak. Ale toto bol hlas. Za všetky drobné. Toto mi pošleš. A že kurva. Čo robím? Chcel by to veľkú flašku, potom sme takú ja tam mám hlavne na očach. Nedošlo, dole! Dole pod tým! Tento je? Flaškové? Plastové vyjebané? To je dobré. Plastové alebo flašku? Počkaj. Ne. Plastové.